Obdobie od troch kráľov do popolcovej stredy je späté s veselosťou, bujarou zábavou a hodovaním. Prechod medzi zimným a jarným obdobím sa však v tomto roku nesie v opačnom duchu. Kultúrne podujatia sú zakázané, v platnosti je zákaz zhromažďovania sa. Organizátorov tradičného fašiongového sprievodu v obci Teplička nad Váhom však aktuálna epidemiologická situácia neodradila. Teraz už po tom roku tej ťažkej situácie pandemickej sme sa rozhodli, vďaka teda aj kultúrnej komisii, že takýmto nejakým pripomenutím s tým konským sprievodom by sme prešli po uliciach obce. Samozrejme za prísnych dodržaní všetkých opatrení, to znamená, že bude to zostava, koníkov do toho nerátam, ale 6 ľudí, ktorí urobia teda 4 muzikanti, 2 kočiši, ktorí prejdú po obci a urobia tú atmosféru, aby ľudia naozaj aspoň spoza okien mohli počuť a cítiť tú nejakú fašiangovú atmosféru. Bohatý fašiangový sprievod je v obci už dlhoročnou tradíciou. Milovníci ľudovej hudby a tanca však mohli vyjadriť svoje potešenie iba z bezpečnej vzdialenosti. Tak vzhľadom k epidemiologickej situácii sme upozornili občanov, aby sa nezhromažďovali, na základe čoho nás podporovali z okien. Nemohli sme zastavovať práve preto, aby sa nestalo, že sa zrazu ocitne veľká skupina ľudí. Fašiangový sprievod každoročne vyčarí úsmev na tvári aj seniorom z domu pokoja Žofie Bosniakovej. Tí ocenili hudobníkov v období zakázaných návštev o to srdečnejšie. Nakoľko tento rok sú opatrenia také, aké sú, snažili sme sa ísť iba na parkovisko vlastne pred domom pokoja a tam sme im zaspievali pesničky, zahrali a reagovali veľmi dobre. Ľudia povychádzali vonku, zatlieskali nám aj spoza okna, takže reagovali veľmi dobre, aspoň takto sme ich potešili. Keď má človek okolo seba dobrých ľudí, tak organizovanie vôbec nebolo zložité. Samozrejme, že objednať tento konský povoz kočišov a máme to postavené na vlastných ľuďoch, ktorí sa venujú hudbe a majú radi hudbu, takže tých muzikantov máme vlastných, takže poviem úprimne, že to organizovanie vôbec nebolo náročné. Cieľom organizátorov bolo okrem uchovávania si tradície aj spestriť občanom sobotnejšie popoludnie a oživiť driemajúcu kultúru. Ale povedali sme si, že treba aj takýto deň nejakým spôsobom spestriť občanom, že troška vyjsť z takého stereotypu, kedy každý ten deň je dosť akože podobný. Takže by sme aj tou živou hudbou a aspoň tým, čo sa dalo, že by sme nejakým spôsobom sa vedeli zabaviť a aspoň cez tie okná a prípadne dalo sa vyjsť vonku a vychutnať si sprievod aspoň takýmto spôsobom. Bolo to možno o niečo také menšie, ochudobnené, o masky, o taký bohatý sprievod, ale ja si myslím, že zase sme sa troška pripomenuli, že sú tu fašiangy a že aspoň takýmto spôsobom sa dajú oslaviť.